Takže, tu sa vidíme pri dieli s fialovým Mustangom. Mám tu teraz strašne veľa priestora, kde mám ukrytého tohto Mustanga. Ešte ho nevidíte. Hľadal som na internete, že či existuje fialový Mustang. Ani neexistuje žiadny fialový Mustang. Ale existuje jeden a mám ho ja. A proste teraz dám dole plachtu a do komentárov mi napíšte, že ako sa vám páči a proste, že či je to dobrá rýchlosť, čo budem hovoriť, že čo hovoríte na ten môj tuning, čo som objednal na toho Mustanga a tak ďalej. Proste píšte do komentárov a ja vám hneď odpoviem. Takže ideme na to, pripravte sa. A tu je fialový Mustang. Tento Mustang je preto fialový, lebo proste je proste kvôli tomu, že je rýchly. Ten Mustang len tak vypadá taký v pohode. Proste zrenovovaný Mustang. Tu takto, tu máme takto, tu vidíte Motorári, najlepší obchod v Previdzi. Môžete tam chodiť do Previdze, do Motorája. Tento výfuk už niečo napovedá, že není to len taký hociaký Mustang. A proste taký Mustang, čo si poviete, že je to klasický Mustang, ale není. Prvá vec je taká, že začíname od karburátora. Máme tu športový filter a tento karburátor, áno, je to originálny karburátor, ale je upravený. Je tam širnesia pružinka a strašne rýchlo sa vráti ten plyn. Preto tam mám silnejšiu pružinku a ideme zase ku výfuku. Tu máme výfuk. Tento výfuk som kupoval na Motozoil Sauce. Proste som ho kupoval za 60 €. Bombový výfuk. Vrátime sa zase ku motoru a tuto sa pobavíme dlhšie. Zapalovanie tam mám vape. Mám tam vape v tomto Mustangovi a najväčší tuning na tomto, preto tam mám lepší karburátor aj výfuk a vape kvôli tomu, že je to 60 cm kubických tento Simpson. No, Mustang. Lebo proste som popletený, lebo v minulom diele sme mali Simpsona. Ale proste je to 60 cm kubických a kupoval som to tú nálepku som si nedal na Mustanga, ale dal som si ju na Simpsona. Tuto môžete vidieť. Áno, od GO Moto som kupoval proste 60 cm kubických. Je to polských, není to taká dobrá kvalita, ale skúste do komentárov tipnúť, že koľko to ide. Že koľko to ide. Tuto máte tachometer. Tak, vidíte, je to také čerstvé,
Má to len tak 2000 kilometrov. Proste je to také trošku čerstvé už po ročku a skúste tipnúť, že koľko idem na tom Mustangovi. Ja vám to, kto napíše komentár, kto si tipne, tak tomu odpoviem, že koľko mi ide tento Mustang. 60 cm kubických, VAPE, tuningový karburátor, rezonák. Tak, tipnite si do komentárov a vidíme sa pri ďalšom dieli, ktorý nebudem natáčať dneska. Ani neviem, v akom dieli som vám hovoril, že musím ísť do Prievidze nakúpiť do obchodu. Do tohto obchodu idem Motoraj SK v Prievidzi. Proste si to vyhľadajte, najlepší obchod na dieli. Takže vidíme sa pri dieli, kde budem skladať motor. Takže čaute.